Bývalý dlhoročný žilinský primátor Ján Slota, velikán slovenskej politiky, močiaci z terasy, ak ste už zabudli, mal svojho času na radnici tajný bar. Priestor bol pred zrakmi plepsu dobre skrytý v podkroví. Bar s podsvietením, z 90. rokov sa nachádzal priamo nad rokovacou miestnosťou mestského zastupiteľstva. Na radnici bola objavená aj podzemná pivnica, v ktorej stále môžete nájsť kuchynku s chladničkou, pozostatky barového pultu, ďalšieho zrejme, barové stoličky a staré fľaše, prázdne samozrejme. Radnice viedli tajné dvere do susednej budovy, v ktorej sa nachádzal byt aj s kúpeľňou, obloženou mramorom. Generál do tankoch na Budapešť sa zatiaľ k týmto reprezentatívnym priestorom nevyjadril. To zase není také prekvapenie, že až má mať niekto skrytý bar, tak Slota, hej? Že akože keď niekto potajme slopal, kto iný? Dobre, našli by sa aj ďalšie, že Slota mal bar, není prekvapivé. Mňa by viacej prekvapilo, keby tam mal tajnú knižnicu, treba. S kompletným petefim, vieš? To by bolo prekvapenie. Som žeril v kladných knižiach. Ale zase na druhej strane však správanie predsedov SNS bol vždy suterén. No. Takže... Je skôr prekvapujúce, že teraz obsadili podkrovie, takže... No, nie, tu skutočne tam sa to hmírilo osobnosťami. Tak je všeobecne známe, že Ján Slota mal najdlhší močiaci dostrek. Áno? Okolo 17 metrov namerali v Žiline. Áno? Na výšku či na dĺžku? Do diaľky. No, nejdeme to bližšie rozoberať. No. Ale Judr kapitán Výložka dostrekol až do Dubaja. Nedal sa zahambiť, ako bónus ešte zohol aj nejaký semafor. Ja si myslím, a teraz, že toto všetko je tzv. Houk, že teraz takéto niečo v podzemí... Ten indiánsky pozdrav? No to je akože falošná informácia, vieš, no, konšpiračná. Pod úradom vlády to je teraz. Tam všetko je takto zariadené. Tam dokonca ešte aj štátna radkyňa je schovaná. To je tá, čo radila Merkelovej, vieš. Nebude dôvedovať, lebo som slušný. Áno. Hej, a takže preto ten, jak sa volá predseda vlády, tak múdro rozpráva úplne inak, ako všetci v Európe. Vymyslené. Ale ja som videl teraz Slotu na súde, ako vyzerá ináč, tak to už dávno, on podľa mňa teraz, jak v tom stave, ako je on, močí morzeovkou. To už není to, čo bývalo. Poďte sa, ale ja úplne rozumiem, že to chcel mať tak blízko, že to je úplne... Tak po ruke, ja po ruke. U nás na východe sa hovorí, že už aj cesta do krčmy je len zbytočne premrhaným časom, ktorý sa mohol využiť na pitie. Čiže ja úplne rozumiem, že to takto chcel mať. Počujete, môj starý otec mal takú tajnú skrýšu pri komíne, už bol nefunkčný, bol z takých tehál. My sme nevedeli, tam sa dali dve tehličky vybrať. A on tam mal najtajnejšia fľašku tuzemáčiku. No. A on tak si potajnejšia vždy odpíjal a vždy to dal naspäť. A raz išiel tak si vytiahnuť a pozera a tam bola vedľa tuzemáčiku fľaša krásneho, dobrého džinu položená. Tak taký smutný to zobral. Teraz prišiel do tej kuchyne a hovorí moje babke, že ty si o tom vedela? A ona tam pozrela a hovorí, vieš čo, keď už piješ na tajňaša, aspoň pí niečo poriadne. A... Ináč, pardon, ešte. Ináč, možno neviete, ale Tomáš si zase v Butľave v rube pornokazety schovával. Kde to máš, potom mi povedz. U ňoho sú, však mi ich zobral. Počúvajte, ja keď som to čítala, tak mi strašne prišlo smiešne, že pozostatky, hej, tajné dvere, to znie ako keď Šliman objavil Troju, nie? Tak ja som si povedala, že to by bolo super, keby to pokračovalo. Ja vás prosím, nech to pokračuje tento výskum a nech vykopávajte ďalej. Boh vie, na čo ešte prídete. Možno za tými tajnými dverami budú tajné chodby do nejakej inej pivnice. Toto je generál. Do pivnice nejakého kapitána, lebo ten tiež, pravda, občas, keď sa jednému minie, môže si od druhého požiť
požičať, veď to podľa... Kopte ďalej, prosím vás, pekne. Ja by som veľmi chcela vedieť... Možno ako... raz vykopu aj toho slotu a bude to pekne. No.